Veľmi pekne ďakujem. V prvom rade ďakujem za pozvanie organizátorom a rozhodne patrím medzi panelistov, ktorí tu už boli nie raz, ale myslím si, že už trikrát v oblasti tejto témy Small Cities. Ďakujem veľmi pekne. Takže ja pôjdem trošku tak efektívnejšie a predstavím vám, kde sa ministerstvo hospodárstva nachádza, to znamená, na čo všetko sme v tejto oblasti urobili, to je poprvé. Po druhé, na čo momentálne pracujeme a štrukturovanie teda po tretie, čo plánujeme. Hneď ako prvú vec by som chcela predstaviť, možno niektorí z vás ju už mali možnosť aj prečítať, je práve brožúra prvá svojho druhu na Slovensku, ktorá je vypracovaná z dielne ministerstva hospodárstva, ale podotýkam v spolupráci s ďalšími rezortmi, so zastupcami priemyslu a takisto aj s mestami. Môžete v nej nájsť zoznam doposiaľ identifikovaných foriem financovania na regionálnej, národnej, interregionálnej a medzinárodnej úrovni. Súčasne sme tam doplnili zoznam inštitúcií a spoločností, ktoré už pôsobia v oblasti smart cities ako aj dobré príklady z praxe na Slovensku a v zahraničí. Čiže máte možnosť ju stiahnuť priamo aj z našej webovej stránky. Toto považujeme za prvý teoretický pilier, hneď sa prenesiem do toho praktického. Ministerstvo hospodárstva prináša do komplexu financovania inovatívnych riešení v slovenských mestách konkrétny podporný nástroj zo štátneho rozpočtu. To znamená, že je to určitý doplnkový zdroj k operačným programom, hybridným formám financovania a podobne. Zamerali sme sa práve na pil pilotné projekty. To znamená predovšetkým na podporu a možnosť podpory pre startupy a inovatívne malé a stredné podniky. Konkrétne sa táto finančná schéma skladá z dvoch fáz. Prvá je zameraná na podporu štúdiov skutočniteľnosti v 100% intenzite a maximálne do výšky 20 tisíc eur a druhá je už na samotnú realizáciu tohto inovatívneho riešenia v slovenských mestách, ktoré je maximálne do výšky 150 tisíc eur. Tým vlastne chceme vytvoriť zásobník týchto pilotných projektov, aby mohli sa naďalej robiť vo väčšom rozsahu, mohli sa implementovať v ďalších mestách, takže by mali automaticky nadvezovať na PPP projekty alebo operačné programy alebo formu uh, financovania cez Európsku investičnú banku respektíve investičnú platformu. Uh, tuto, na tomto slajde máte možnosť vidieť, uh, ako zareagovali na našu výzvu, ktorú sme ukončili v júni tohto roku. Čiže dostali sme a obdržali 23 žiadosti a uh, z rôznych oblastí, či už je to v oblasti inteligentného parkovania v rámci dopravy alebo inteligentného osvetlenia. Mnohé sa týkali uh, zberu dát alebo kvality životného uh, prostredia či logistiky. Ešte sa ale vrátim späť k tomuto predchádzajúcemu, aby som teda vysvetlila tú pointu toho celého. My sme sa chceli vlastne rozvinúť spoluprácu, aby mesto vytvorilo podmienky pre to, aby tieto inovatívne malé a stredné podniky mohli tu implementovať tie riešenia a preto, aby tam boli tie najlepšie a odzrkadlovali potreby vlastne tohto mesta a tých občanov, tak sme dali ako jednu z podmienok leto of intent. To znamená, že to mesto si mohlo vybrať konkrétne ako projekt, ktorý prináša toto, tento malý a stredný podnik a reflektuje hlavne na potreby týchto občanov. Takže to je taký, taký prvok spolupráce, ktorý sme chceli v tom menšom meradle rozbehnúť. Uh, no a tretí informačný pilier, to je to, čo plánujeme. Uh, asi je to potrebné sústrediť uh, tieto miesta, uh, alebo vôbec tieto informácie o oblasti Smart Cities, alebo teda inteligentných miest uh, na jednom portáli. Uh, myslím si, že bude určite doplnkovým zdrojom, tak ako to bude pripravovať úrad pod vlády a že raz sa to naozaj dostane na ten jednotný portál, ale tým, že z našej vlastne kompetencie vyplýva aj tá pomoc hlavne tým malým a stredným podnikom a vôbec ako tomu súkromnému sektoru, tak si považujeme, že v tomto máme ten takže chceme začať zbierať kompletne všetky informácie zo sveta SMACITIS, nielen o konferenciách, ale skutočne o uh, informáciách s tou pridanou hodnotou. Uh, bude to slúžiť ako inšpirácia pre slovenské mesta a pre firmy s tým, že chceme aj vytvoriť určitý taký um, priestor, kde by vznikol dopida ponuka. Čiže uh, na základe toho, čo budú mesta uh, potrebovať, bude vznikať aj zo strany firiem určitá ponuka. Uh, takisto budeme chcieť rozšíriť aj ten zoznam dobrých príkladov praxe na Slovensku a v zahraničí a rozšíriť aj ďalšie iniciatívy, ktoré budú v tejto oblasti uh, vznikať. Uh, my sme si za ten čas, čo sme začali pracovať s témou uh, Smash Cities, uh, urobili taký zoznam odporúčaní, ktorými sa môžeme inšpirovať. My hovoríme o tom, že uh, vždy je dobré čerpať dobré príklady z praxe, zo zahraničia a nevymýšľať to, čo je už vymyslené. To znamená, že... To znamená, že by sa mali určite tvoriť tie partnerstva pre dodanie celkových riešení, čo znamená, aby sa uzatvárali tie správne dohody v rámci mesta, aby dokázali pomáhať hlavne kľúčovým a mestským podnikom. Všetko je o dátach, o správnom zbere, využívaní dát, ich triedení a rozhodovaní s tým, aby to bolo hlavne pre potreby občanov, aby to bolo zohľadom návštevníkov alebo vôbec firemného sektora a s tým, aby sa život v tých slovenských mestách skutočne zlepšil a jeho kvalita. To znamená, že sa musí vytvoriť aj tá správna digitálna komunikačná infraštruktúra a takisto sa potrebujú už zavadzať tie nové modely a obchodné a takisto aj procesy tým novým systémom. Čiže keby sme mali skonkrétne do nejakého procesu, ako by mali tie mesta začať, tak je rozhodne, aby si vytvorili koncepčný materiál. To znamená, či už je to v, v, zohľadom na... PHSR, ktorú majú vytvorenú, alebo si vyslovene urobia špecificky a tento Smart City koncept, je to už na nich, ale jednoznačne je treba urobiť prioritizáciu. To, čo to mesto skutočne potrebuje, pretože každé mesto je špecifické, jedinečné, nemalo by ísť do všetkých oblastí, malo by sa zamerať na priority, ktoré aj v rámci toho štvoročného obdobia stihne. My sme si osvedčili, keď sme aj tvorili, napríklad teraz v ráno som do obeda vystupovala v paneli, kde som hovorila o akčnom pláne inteligentného priemyslu, že je dobré, ak sa vytvorí skutočne pracovná skupina, ktorá je zložená z ex expertov, ktorí tejto problematike rozumia, keď sa to nerobí od stola, ale skutočne to reflektuje na reálnu prax. Práve preto odporúčam, aby sa vytvorila pracovná skupina z takýchto expertov, nielen zo zástupcov mesta. Ako som už spomínala, všetko je o dátach, treba vedieť s nimi pracovať, či už horizontálne, vertikálne, v reálnom čase, ale aj smerom do budúcna. No a na to, aby keď sa takýto koncept vytvorí a mal reflektovať na konkrétne potreby tohto mesta, tak hovoríme, že aby sa to uchytilo, tak je jednoznačne potrebné, aby to nebolo robené len v rámci úradníkov uh, uh, tej samozprávy, ale skutočne, aby to verejne oddiskutovali, aby získavali tú spätnú väzbu a zároveň tým aj dostávajú určitú podporu, aby mohli s týmito programami uspieť, aj keď skončí to štvoročné obdobie. Uh, v zásade by som chcela povedať, že téma SMAT uh, alebo vôbec SMART agendy uh, sa postupne už, uh, a som veľmi ráda, nestávala nejakým buzzwordom a že skutočne uh, je treba robiť tie správne a zmysloplné rozhodnutia, ale bohužiaľ všetko stojí a padá na financiách a peniazoch, takže uh, asi máme tú starú prezentáciu, ale skúsim skúsim teda povedať, aj keď to tu nie je. My sme okrem toho finančného mechanizmu, ktorý máme priamo zo štátneho rozpočtu, priniesli aj vlastne, hlavne pre tie malé a stredné podniky, ktoré potrebujú tú, by som povedala, rozsiahlú pomoc pri práve tých investičných nákladov aj z opračného programu Výskuma inovácie, kde bola implementovaná práve na inteligentný priemysel a technológie výzva s alokáciou 30 miliónov eur a súčasne bude rozšírená a bude opätovne aj na ďalších 50 miliónov eur. Čo sa týka ďalších prostriedkov zo štátneho rozpočtu, máme k dispozícii pre firmy inovačné vouchery, to znamená inovačný voucher má hodnotu 5000 eur a slúži práve na tú spoluprácu medzi firmou a vedecko-výskumnou inštitúciou. Ďalej ponúkame možnosť čerpania cez inovačné klastre a to je na spoluprácu medzi členmi tohto klastre strana vzájom, ale samozrejme, aby sa mohli aj uplatniť na tom medzinárodnom meradle. Takisto ponúkame možnosť podpory v rámci experimentálneho výskumu a vývoja. Tu už ideme do výšky 150 tisíc eur a začali sme túto medzinárodnú spoluprácu so štátom Izrael, to znamená, že môžu tieto riešenia prinášať slovenské a izraelské firmy. Ďalej ponúkame podporu pre startupy, či už je to formou odborného poradenstva, špeciálneho poradenstva, kedy je priradený expert alebo moznož stáží v zahraničí, ale takisto aj formou návratného financovania a to je až do výšky 450 tisíc eur v rámci nášho inovačného fondu cez 2%. Takže chcem povedať, že ministerstvo hospodárstva skutočne chce byť tým partnerom pre súkromný aj tretí sektor, aby sme mohli pomáhať zavadzať tieto nielen čiastkové inovatívne riešenia na Slovensku, ale skutočne, aby sme speli k tým celkovým a aby sme sa spoločne dostali k SMA Slovensku.